Ide o základný spôsob čistenia parkiet podľa ENORM D2210 pre utesnené parkety. Aby ste našli správny postup čistenia drevených podlah, je potrebné identifikovať konkrétny typ čistenej drevenej podlahy. Ide o utesnené viacvrstvové parkety a tu máme olejované viacvrstvové parkety. Je to dôležité, pretože tieto dve podlahy sú rôzne citlivé na vodu a vlhkosť. Pokiaľ ide o utesnené parkety, túto podlahu môžeme rozpoznať vďaka jej lesku. Na tejto je vidieť rovnomerný lesk, alebo ak po nej prejdete prstom, rozpoznáte rovnomerný, homogénny, hladký povrch. Naolejovaná drevená podlaha má matnejší vzhľad a keď urobíte ten istý test, budete cítiť alebo počuť štruktúru dreva, čo vám ukáže, že ide o naolejovanú alebo navoskovanú podlahu. Ak je pre vás takáto identifikácia ťažká, potom je možné pomocou noža opatrne poškriabať povrch a ak sa vytvorí veľmi jemný biely prach, potom ide o zatavené parkety. Po identifikácii typu parketovej podlahy nájdete na stránke v našej príručke Reinigungstechnik správne postupy čistenia. Uzavreté parkety znášajú len veľmi málo vlhkosti, preto ich pri údržbe čistíte len vlhkou handričkou. Dobre naolejované parkety znášajú viac vlhkosti alebo mokra. Túto podlahu je možné vytrieť na mokro. Pri základnom čistení je tiež rozdiel. Po čistení rozpúšťadlom by sa mali zapečatené parkety vyleštiť, zatiaľ čo naolejované parkety sa musia ošetriť vhodným olejom. Pri všetkých čistiacich aktivitách sa musia dodržiavať všeobecné bezpečnostné a ochranné opatrenia. V závislosti od prostredia a v prípade, že ide o citlivé povrchy, možno budete potrebovať krycí a lepiaci maskovací materiál, rohož na zachytávanie nečistôt, značku nebezpečenstvo pošmyknutia a potrebné osobné ochranné prostriedky, ako sú rukavice, ochranné okuliare a bezpečnostná obuv. Pred začatím akejkoľvek čistiacej aktivity je potrebné skontrolovať, či sa na povrchu, na ktorom sa bude pracovať a na priľahlých plochách nenachádzajú žiadne predchádzajúce poškodenia a posúdiť možné poškodenia. Akékoľvek abnormality sa musia zdokumentovať a nahlásiť klientovi, zákazníkovi alebo nadriadenému. Na základné čistenie parkiet budete potrebovať základný čistiaci prostriedok na báze rozpúšťadla a emulziu v spreji. Pri práci s rozpúšťadlami treba dbať na osobitú opatrnosť. Musí byť zabezpečená dostatočná ventilácia, v pracovnom priestore sa nesmie piť, jesť a fajčiť a s rozpúšťadlami nesmú pracovať tehotné ženy, dojčiace matky a mladiství do 18 rokov. Na základné čistenie utesnených parkiet sú potrebné tieto nástroje a zariadenia: prachovka na odstraňovanie hrubých nečistôt, prípadne aj vlhký mop alebo vysávač, podlahový čistič, čistiaci kotúč, červené podložky, čistič hrán a rohov a vhodné červené ručné podložky, fľaša s rozprašovačom odolná voči chemikáliám a na následnú starostlivosť leštiaci stroj alebo vysokorýchlostný stroj s bielou podložkou. Pred každým čistením, prechodným alebo základným, je potrebné odstrániť hrubé nečistoty. Po otvorení okien sa základný čistiaci prostriedok na parkety na báze rozpúšťadiel nastrieka na podlahu na malých plochách pomocou vhodnej fľaše s rozprašovačom a zapracuje sa červenou podložkou a podlahovou hubicou. Počas tohto procesu sa do podložky zachytávajú voľné nečistoty. Podložku môžete podľa potreby obracať, kým nebude celý povrch čistý. Nakoniec sa na malé plochy nastrieka emulzia v spreji a vylešti sa pomocou vysokorýchlostného stroja a bielej podložky.